Čaute! Čaute! No takže, je tu so mnou Lukáš, je tu so mnou? Samko. Neviem, teraz asi seká. Ale neseká. Tak pozri sa. Postav sa a kúkni. No vidíš, seká. A to nevadí. Dosť. Keby ste videli, keby nesekalo, tá. Si pána Beka. A práve sme na misii. No naháňame autičko a teraz ho zastrel. Jak je za tebou. Ty, jak ide. Tetka baba Sara. Oxiduje, jak oxid uhličitý. Fuj. Čiže teraz ho dobehneme. Dúfam. Si pána. Ide to zrýchlo. Asi to bude to modré. Nebo to biele? Modré. Modrý. Si pána. Tak poď za nami. Ale myslíš, že on ti zastaví, streľaj ho. Kameruj. Ukážem ti, jak sa strieľa. Ja viem, jak sa strieľa, len počkaj. Si pána, no malý rej to auto. Daj mi. Počkaj. Si pána, to ten Ujko utekal tak kde na hory. Horizonty. Ups. To máš blbý. My ho nepredbehneme. Ale čo by ne. O. Dobrá skrátka. Aj ty si ho dobehol. On ti nezastaví. Včera bol na GTA taký debil. Normálne. Bol som na misii finálová. Viete, ten, čo idete do banky, oni berú peniazy. Jak to hovoríš? Hovor po slovensky, normálne. Hej, cas. Berú cas, nie? A potom idete na motorkoch a skočíte zo zhorka. No, jedna hviezdička. Buzard. Buzard by trebalo. No, retardno. A jak by sme ho dali? Jak by sme ho zničili a myslím Filet. Myslíš, že ho zostrelíš, to treba granát. Do rytky. Áno. Myslíte na to našu ja? Áno. Polici nás nedobehnú. Ale to je veľmi komplikovaná misia táto. Musíme dobehnúť auto, ešte nás i poliši naháňajú, to je toto. Lesterovi! Prešlo 4 minút? Áno. No tak dávno. dávaj. Čo tam volá v polišoch? Ty. Dávaj. Co? Čo kúke zase nás naháňajú? Ale musíme dostať modré, asi auto toto modré, ja neviem. Asi sme išli príliš rýchlo. Asi. Ale teraz ho už trafím. A s tým ho nemôže zničiť, ty. Ale ho zničím, dám svetlica, hádam vybuchne. Keď vybuchne, myslím Filet. Aha, však aj auto. Ty kokšo. Si pána Beka! Len tu nehreš. Nereším. Ani neviem, čo chce. To bol buch, nie? Aj. Na ten GTA.
Neviem, či ste to počuli, ale to hľadám s kamošom. A on najradšej strieľa rakety. Áno. A asi teraz strelil. Hej, keby nám pomohol. A nie tam sedel. A teraz buchne podľa mňa. Kto? To ten, čo strieľa one. No to je jasné. Asi už buchol. Motorku by trebalo. No. Budeme pomaly končiť, že? Stiahnite si hru Outlast. Hororová. Normálne. A kde musíte mať viac vek ako 18 rokov. No. A nemusíte. Musíte? Toto je od 18 a my máme 19. No. Lebo my sme bratia. Tránici. Čo klameš? Na GTA to ten, čo strieľa, sú bratranci. No tak je. No, neviem, či dobehneme to auto. To ja neviem. Ale aspoň fajno spoločne naháňajú. Jedno sme už ukradli. Sme ho dali späť do Motosport. A teraz toto. To je veľmi ťažký to ten. Tam teraz sme mali za 5 sekúnd zvládnutého. No to, ale to ten bol pomalý. To bol starý šrot. Nie. Ja nie, ale vravím pomaly, jak starý šrot. Tam to pomaly nie. Ups, sme vznikli. Treba nové auto. No. Tak to budeme pomaly končiť. No. Tak čaute. Čaute, na budúce. Na budúce urobíme part 2. Ale na inej misii. Čaute! Au.